Sledujete správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes navštívil školu v Breziaku a pri tej príležitosti vyhlásil, že počas budúceho týždňa do školských ustanovizní Breziaku, Nedeliciach a Korenity budú doručené 4 interaktívne tabule, ale aj ďalšie vybavenie, a to v rámci podpory na skvalitnenie práce v škole v Breziaku a v jej vysunutých oddeleniach. Ako upresnil, okrem tabúľ školy dostanú aj počítače a tablety, zrekonštruujú sa triedy, vybudujú nové toalety a v Korenity sa postaví nová telocvičňa. Všetkým žiakom zaželal úspešný nový školský rok. Ďalej obišiel práce na rekonštrukcii mostu Mali Zvorník Karakajaj. Na Drine a spoločnosť mu robili minister výstavby Goran Vesić a prezident Republiky Srbskej Milorad Dodik. Prvý podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali úradne včera odovzdal generálnemu tajomníkovi Medzinárodného úradu pre výstavy Dimitriu Kerkentezovi dokumenty na uznanie špecializovanej výstavy Expo 2027, čo je ešte jeden krok na ceste k organizácii tohto veľkého podujatia v Belehrade. Mali podotkol, že tento dokument je posledným a najdôležitejším, ktorý sme odovzdali, aby sme formálne ukončili kandidatúru, ako aj to, že obsahuje detaily o právnických a finančných aspektoch výstavy, účastníkoch a všetkých ostatných elementoch, ktoré túto výstavu urobia najväčšou udalosťou v tejto časti Európy. V nasledovnom 7-dňovom období cena eurodieselu na čerpadlách v Srbsku bude stáť 194 dinárov a benzín 179. V porovnaní s minulým týždňom cena dieselu sa nemenila a benzín zlacnel o 3 dináre za liter. Lámačky kukurice sú v plnom prúde a na jednotlivých pozemkoch v staropazovskej obci bude táto práca čoskoro aj ukončená. Začali sa ešte koncom augusta, čo je veľmi nezvyčajne. Podľa doteraz zozbieraného, žlté zrno prináša prínosy menšie o 20 až 30%. V závislosti od časti chotára a očakávaný priemerný hektárový výnos je 7 až 8 tón. Avšak majúc na zreteli celý výrobný rok, suchoty a vysoké horúčavy s úrodou možno byť spokojný, ale vlhkosť zrna nikdy nebola pod 10%, ako čo je situácia teraz. Kvalita je taká, že takúto vlhkosť sme nemali nikdy. Ako sa ja bavím poľnohospodárstvom, mám 43 roky, aby jus kvalita kukurici bola, je 14%. A my teraz nemáme 9, 10 aj pol, okolo, tak poviem, okolo 10% vlahy v kukurici je to. Znamená, to nebolo nikdy. V Lani sme mali búrku, viete všetci, ako to bolo, tak to bolo polamanovo na zemi, to bolo strašne, to bolo, v Lanejší rok sa ani neopakuje. Takže, no tak zadovoľní sme, čo da vám poviem, zadovoľní som z tohto ročnou úrodou, soju som si zozbieral, ešte trocha mi ostalo, kukurica, okolo 5 tónov mi bude po jutre, znamená priemer 8 tónov po hektáre. Musím byť zadovoľní, len ak nám dajú ešte cenu dobrú, aj to tak bude dobré. S cenou však poľnohospodári nie sú spokojní. Za teraz sa spomína cena okolo 19 dinárov, čo nepostačí na pokrytie trhu pri samotnej výrobe. No je to niečo, s čím roľníci stále zápasia a v tomto roku vklady mali veľké. Tento rok je veľmi špecifický, lebo všetky kultúry zasiate na jar dozreli až 20 dní skôr. Povečernostné podmienky nežičili rastlinám pre rozvoj, zjavili sa insekty, ale našťastie nie aj choroby. Odborníci radia, aby sa nesiali včasnejšie odrody, ktoré majú počas zberu nízke percento vlahy, najmä aby sa uprednostnili hybridy FAO skupiny 300 a 400. Červený kríž Stará Pazova realizuje v základných školách po celej obci edukáciu pre školákov, ktorých cieľom je vychovávať deti k tomu, aby poznali základné pravidlá cestnej premávky a aby sa ako chodci vedeli správne zachovať v rôznych situáciách v oblasti dopravy. Dôraz kladú najmä na prvákov, ktorí majú najmenej skúseností. Odborní spolupracovníci Červeného kríža dnes za týmto účelom navštívili základnú školu
Veri Miščevičovej v Belegiši a v Surduku, kde mali prednášku a rozdali deťom edukatívny materiál o bezpečnom správaní sa v doprave. Ako povedala učiteľka Ivana Davidovičová, pre prvákov sú tieto informácie veľmi dôležité, lebo mnohí budú čoskoro chodiť do školy sami. Škola očakáva podobnú prednášku aj zo strany policajnej stanice Stará Pazova. V Surduku pri škole ešte nie je prechod pre chodcov. Deti musia ísť okolo a dúfajú, že prechod by pred školou sa jedného dňa stal skutočnosťou. Jelena Škodričová z Červeného kríža dodala, že akcia Bezpečnosť detí v doprave zaznamenáva sa 7 dní a realizuje ju vyše 100 organizácií po celej krajine. 56-ročný Zlatko Meduš z Golubiniec počas života prešiel mnohými ťažkosťami. Narodil sa s ľahšou formou cerebrálnej paralýzy, vyrastal v pestúnskej rodine a od roku 96 je členom spolku pre afirmáciu invalidov Fénix. Napokon ho postretlo šťastie, ktoré si veľmi váži. Prostredníctvom Belehradskej organizácie Detské sny získal najprv vďaka Slavkovi Ľubičičovi z Loznice malé vozidlo určené pre osoby, ktoré majú problémy s pohybom. Táto štyrikolesová pomôcka veľmi uľahčí život Zlatkovi, ktorý bude môcť teraz zájsť aj do obchodu, ale aj na úrady či na návštevy k známym. No postretlo ho ešte aj väčšie šťastie. Doteraz nemal vlastnú strechu nad hlavou, ale čoskoro sa bude môcť presťahovať do Starej Pazovy, do svojho vlastného bytu. O tento jeho sen sa spoločne postarali lokálna samospráva, viaceré organizácie a jednotlivci, ktorí spojili svoje sily, aby pomohli človekovi, ktorý si to zaslúži. Od dnešného večera až po nedeľu môžete sa zúčastniť vo veľkom gastronomickom podujatí, ktoré sa v našej obci organizuje už po 7 krát. Novinkou je, že sa Gastro Sriem bude konať na novom mieste, a to pred obchodným centrom Big. Deň bude otvorený od 17. po 23. hodinu a okrem predajných stánkov, kde sa očakáva vyše 80 účastníkov s ponukou jedla a nápojov, pre návštevníkov bude pripravený aj bohatý kultúrny program. Ako pre rádiotelevíziu Stará Pazova povedala riaditeľka turistickej organizácie obce Stará Pazova Dragana Zoričová, pripravená je výstava umeleckých diel, možnosť prevoziť sa na fiakry, očakávajú sa vystúpenia ochotníckych súborov z našej obce a večeraj koncerty, ktoré sú na programe vždy o 20. a o 21.30. Dnes vystúpi Ládan Špricer, Saška Padrov a Ďorde Čáviť, v sobotu orchester Tamburica Pazová, potom Zorana Iďušky a Peter Štefaniuk. V nedeľu zábavný program pre deti a koncert hudobnej skupiny. Akcia bude mať aj humanitárny charakter. Predávať sa budú predmety s logom Gastro Sriemu a vyzbierané peniaze sa usmernia na liečenie malého Dalibora z Novej Pazovy, ktorý bojuje s leukémiou. Organizátorom podujatia a hlavným patrónom je obec Stará Pazova za podpory turistickej organizácie, ale aj ostatných podnikov a inštitúcií. Program je zverejnený aj na stránke Rádiotelevízie Stará Pazova. Spolok pre zachovanie ľudových piesní a obyčajov Fočáci z Vojky po tretí krát organizuje večierok s názvom Deder jednuda pievnemo. Podujatie je venované srbskej ľudovej piesni a tradičným ľudovým nástrojom. Konať sa bude zajtra v Dome kultúry vo Vojke od 17. hodiny, no zraz účastníkov je naplánovaný už od 15. V rámci programu vystúpia početní umelci, vrátanie spolku Zavičaj zo Sokolca, spolka Durmitor z Kúly, tiež z Batajnice a z Plandišta, ako aj domáci z Vojky. Informácia z knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove, ktorí oznamujú čitateľom, že od zajtra opäť bude knižnica v Starej a Novej Pazove otvorená aj v sobotu, a to v čase od 8. po 12. hodinu. Víkend pred nami prináša aj futbalové zápasy. Hrať sa bude štvrté kolo. V rámci srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac v nedeľu bude hrať proti klubu Dynamo 1945 v Pančove. Omladinac na svojom teréne uvítá mužstvo Borac zo Šajkašu. Obidva zápasy sa začínajú o 11. hodine.
Vojvođanska liga skupina Juh, Dunaj si zajtra zahra Vogare proti klubu Šumara. Jednota privita Veternik, a Radnički cestuje do Beški, gdje ih budu čakać futbalisti Hajduka. V njeđelju Jadran na svojom Ihrisku privita Previma iz Rumi. Zapasi su na programe o 16.30. Vranci Srijemske ligi v njeđelju o 16.30 si klub Sremac odmerja sili s Napretkom s Popinjec. Cez vikend mirne ohlađenje, v sobotu oblačno, a meteorologovia do konca predpovedaju slabší dažď. V nedeľu polooblačno s prevahou slnečných intervalov. Teploty počas víkendu od minimálnych 19 až 21 po 32 až 33 stupňov Celzia. Po obidva dni mierny vietor z východu. Na dnešný týždeň boli by to naše posledné správy a vy v dňoch víkendu, presne v nedeľu o 13. sledujte aj naše televízne vysielanie s vami a pre vás a pekne strávte dni víkendu, ktoré sú pred nami.